Príjemný deň želáme všetkým priaznivcom športu. Dnes máme opäť dvojicu hosťov v našom podcaste Polčas na telku. Je ním legenda tajského boxu, nielen slovenská, nielen európska, ale aj svetová Vladimír Drakula Moravčík. Vladko, vítaj. Ahoj. A jeho väčší súputník, manažér, koordinátor Vladimír Piperek. Vladko, vítaj. Ďakujem, ahoj, ahoj. Prečo Drakula? Tak dosť častá otázka, ale prečo Drákula, vieš, keď som išiel na svoj prvý svetový titul boxovať do Hongkongu, tak uh, v podstate ja som vtedy ešte nemal žiadne, žiadny nickname, nemal som žiadnu prezivku a Číňania, oni sú dosť na to akože taký založený, že vždy v podstate hľadajú nejaký taký nickname a oni si to zjavne teda odvodili asi z toho môjho mena ako Vladimír, tak ten grov bolo Vlad, no a zjavne Slovensko im pripadalo, že je asi blízko Rumúnska, alebo teda si dali, že to je teda Európa, tak uh, mi dali tú prezývku, že Drákula. No a ja keď som v podstate už tam priletel, tak všade na uh, plagátoch uh, po celom v podstate meste, po celom Hongkongu vyvešané tie vieš, ako banéry, tak všade tam bolo, že Vladimír, Drákula, Moravčík. Ja som ale tiež, že čo je taký Drákula, že čo, som bakula. No a teda tak som, som tam bol ten Drákula, no a potom som prišiel domov. Samozrejme v tom Hongkongu som vyhral titul, prišiel som prvýkrát s pásom domov svetovým, chápeš, takže som mal asi tedy nejakých 25 rokov, takže obrovský úspech pre mňa, to ja som ma to ani nečakal. No a tie, a tie zápasy v podstate vždy, keď som ja nastupoval, tak tej krvi tieklo buď teda, väčšinou to bolo zo so superov, ale <laughs> potom odstupom času už aj so mňa. Ale vždy tam tak bola, tak tá prezývka mi prischla, no a začal som ju používať potom už aj ja, samozrejme častejšie, no a už potom vznikol gym, uh, vznikla škola a teda. ja myslím, že k tomu sa dostajeme. Takže zahrievací otázku máme za sebou, treba sa poďakovať aj sponzorom. <laughs> Podcast Polčas na sponzoruje Orange Sport, ktorý vám prináša okrem iného aj futbalovú ligu majstrov ako jediný na Slovensku. No a ďalším partnerom je stávková kancelária Fortuna, ktorá má aj aplikáciu s tými najlepšími štatistikami. No, takže Drakula rozmýšľal som nad tým, nevedel som prečo. Vladko, ty si pred e, mesiacom aj kúsok ohlasil návrat do ringu, mal si aj zápas po dvojročnej prestávke. Čo sa stalo? Že prakticky už pomaly na športovom dôchodku opäť si do toho išiel. <laughs> Vieš čo, čo sa stalo? Tak poviem ti, že asi hlavný, hlavný taký dôvod bol tento neslávny COVID. Lebo v podstate všetko sa mi zavrelo. Zavrela sa mi škola, zavrela sa škola, e, gym, takže bolo viac času na seba. Ne, nemal som koho trénovať, takže mohol som sa viac venovať sebe. No a tým pádom som teda dostal ponuku od organizácií Octagon že by som teda nešiel znova do zápasu pod pravidlami, ktoré mne sú samozrejme najbližšie a to je teda stand-up a tajský box proti Igorovi Danišovi, no a ja som vtedy neváhal a som povedal, že jednoznačne idem do toho, lebo fakt mal som viac toho času na, ten, na, to trénovanie a to mi, to mi vyhovovalo a to bolo fakt, že super. To obrovská výzva, pretože Vlado Moravčík, priatelia, pokiaľ neviete, šestnásobný držiteľ opaskov majstra sveta. Ja toto mám aj pekne napísané. Ty si šampión v uh, Muay Thai, najlepšia tajská organizácia WMC. To je niečo ako výkladná skriňa tajského boxu. Uh, ty si takisto šampión N-Fusion, čo je kickboxerská organizácia. A takisto si šampiónom a držiteľom opasku majstra sveta aj v perfektnej holandskej organizácii WFCA. To znamená, že si sa presadil v tajskom boxe, v kickboxe a teraz Octagon a MMA. No tak ako hovoríš, ešte si zabudol na tiež jednu veľmi prestížnú asociáciu a to je W5, to je ruská asociácia. Ano. Takže e, získal som aj tam svetový titul. No a. No tak teraz... E, neviem, e, sám sa čudiem, že... V podstate naozaj, že čím som starší, tak tým ako keby že viac špekulujem. ale zjavne, zjavne ten boj mi je blízky a ja som akože uh, vôbec k tým bojovým športom nemal nikdy vzťah. To je jedna zo záhad, ktorými sa ktorým akože ja stále sám čudujem, lebo ja som hral 10 rokov futbal. A mňa absolútne nebavili bojové športy, či už to bolo karate alebo niečo ako deti skúšajú v podstate na školách, to bývajú kurzy, nejaké, hey, kickbox, aikido a celkovo takéto bojové tieto športy. No mňa to absolútne nebavilo, prišlo to až v 21 rokoch, čo sa doteraz tomu čudujem. No a zjavne, zjavne mi ten, si ma ten šport našiel, lebo... To, že sa teraz idem pustiť do toho MMA je pre mňa taká výzva, že čo naozaj ešte ja dokážem sa naučiť v tomto už pokročilom veku a čo dokážem tam v tom MMA dokázať. Mňa to láka, mňa ani neláka nie, nie, teraz vyhrávať nejaké zápasy alebo nejaké získava tituly, ale naozaj tam ísť, a je, lebo je to úplne niečo iné, to MMA. Hej, v podstate potrebuješ tam riešiť aj tú zem, aj ten postoj tam je úplne iný ako v tom Thai boxe. Takže mňa to láka, že e, naozaj, ako dokážem sa rýchlo adaptovať do, toho, do tohto štýlu a čo tam dokážem ja spraviť. Ja, ja, ja si v tom športe strašne verím, e, v tom bojovom, takže ja som plný očakávania, že naozaj, čo tam idem predviesť. Manažer spokojný s podmienkami od OKTAGONu? A ja si myslím, že my sme maximálne spokojní jednak aj s podmienkami, ale s, hlavne aj s celou organizáciou, ako fakt klubu, dole pred nimi odvádzajú neskutočnú robotu a stojí to za to. Mm, teraz mi tak napadá jedna vec, ty si naozaj legenda z bojových športov, ako som spomínal, nielen u nás, ale aj vo svete. V Tajsku ťa pozná prakticky každý dospelý človek, ale na Slovensku je to trošku horšie. Čo ty na to, Vlado? Áno, ale tak to je tak, neviem, asi také typické v slovenské v podstate, aj čo týka presne z, týchto, z tohto fanušikovského pohľadu, že chalán, ktorý tu dokáže, dá sa povedať, že asi v tom športe dosiahol, dá sa povedať, že skoro všetko a viacej ho poznajú vo svete ako doma. Aj, aj ten úspech sa viacej cení vonku ako doma. mnohí fajteri z MMA, jeden, dva zápasy a obrovské hviezdy marketingové. tým máš za sebou naozaj prebohatú kariéru, veľmi úspešnú. 94 profi zápasov, 83 víťazstiev z toho, 31 KO, dve remízie, a iba 9 prehier, tak to je naozaj e, životopis, ako sa patrí. Nezavedíš trošku tú slávu týmto, týmto fajterom z MMA. E, každý vie, kto je Attila ka každý vie, kto je Carlos Vemola, ale pri tvojich kvalitách, ako keby sa trošku zabudlo na teba, aj toto je jedna z ambícií, že prečo do toho ísť. Áno, ja som Moravčík. Tak klamal by som, ak by som povedal, že nie. Samozrejme ma teší, keď ľudia ma viac registrujú skres ten šport, lebo naozaj som s ňom dokázal si myslím, že nie veľa, ale doslova divý. Ja nepoznám veľa takýchto bojovníkov, nie v rámci Československa, ale v rámci sveta, ktorí majú naozaj takúto bilanciu a ktorí zbierali pásy nielen teda v tom tajskom boxe, ale aj v kickboxe. Takže naozaj, kde som sa pozrel, tak tam som žal úspech. Takže určite ma to troška akože zabolí, že není až taká popularita, ale zase, na druhej strane, hej, veľa si týchto chlanov v podstate skrz toho MMA, keď vyletia v tomto nejakom rebríčku o fanúšikovskom, častokrát potom narážajú na veľmi tvrdú odpoveď a to, že prídu kvalitní súperi a už tam prídu pre hry a potom tí e, ľudia na Slovensku a v Čechách sú e, nie dobrí fanušíkovia. Veľmi dobre vieme, ako to je v rámci hokeja a fotbalu. keď sa niekomu darí, tak ťa sú A sám vieš, keď sa nedarí, tak ťa doslova pochovajú. Takže o to je to ťažšie pre tých hlavne mladých chalanov, lebo už predsa ja ako e, 40 ročný zápasník a s 20, 20 ročnou kariérou viem už s tým pracovať a ja naozaj viem si uh, odselektovať tých fanúšikov a viem, ktorých si pustiť bližšie a ktorých nie, ale v tých, uh, chalano, tých chalani, ktorí majú 22-23 rokov a zrazu je to všetko vyhajpované, zrazu ti všetci fandia, máš, fólo, máš tých sledovateľov a potom prídu tie tvrdé prehry, uh, si myslím, že na psychike im to určite nepridá a budú mať s tým veľké problémy. Takže naozaj si treba dávať na to pozor na tých fanúšikov. No a ako, ako som povedal, samozrejme uh, idem tam aj kvôli tomu, aby som teda sa ukázal tým fanúšikom teda toho OKTAGONu, ale celkovo celkovo tej ce československej scéne, lebo je to tak, proste fakt som uh, mám tam 11 titulov, fakt tá štatistika je úplne uh, nesmrteľná si myslím a naozaj tí ľudia ma až tak nepoznajú. Ale musím povedať, ako som teraz sa predstavil na tom oktagóne, na tom undergrounde, tak tá popularita mi oveľa stúpla. fakt to majú, ten OKTAGON je silný. To je vynikajú, vynikajúca, no, vynikajúca rancí, robota Pala Ondru Novotného. Špičková robota, Je to akože špičková robota, lebo naozaj ma stretávajú bežní ľudia, ktorí e, nie sú až k tomuto športu až tak blízko, teda k týmto úpolovým športom a už ma registrujú, už ma zastavujú, hej, starší Po, dva, ľudia. po 20 ročnej kariére. <laughs> po 20 ročnej kariére. Teraz <laughs> po milión titulov majstra sveta. Takže je, je tu nejaký Vlado Moravčík zo Slovenska, takže je to tak, no ako čo s tým narobíš? Uh, vždy ma zaujímala otázka, ako, aký je ten prechod uh, z jedného druhu tohto bojového športu do druhého, pretože napríklad sú tam rozdiely, mm. to vieme aj. Tajský box môžeš používať lakte, Jasne. v kickboxe nemôžeš, uh, tam zase nemôžeš používať koleno, tam môžeš, že v tom zápale boja, keď ten adrenalín stúpa, že v podstate nevidíš nič, len svojho súpera že či náhodou ten úder nevyletí taký, aký by nemal. hej? Naozaj, naozaj. V kickboxe lakeť, tak to je... Tak ako, v, vravíš, tak je to... Je to je sa, každé, každý, ten, každý ten... bojové umenie má svoje pravidlá. Presne ako vravíš, tajský s lakťami, kickbox bez, MMA, podsta, v podstate všetko je povolené. Ale myslím si, že tam tí chalani, aspoň ja osobne to hodnotím za seba, sme, sme profesionáli. Mne osobne, ja že sa niekedy ti môže stať, že ti ujde nejaký úder, ale že by to bolo úmyselne, to sa mi napríklad mne nestalo nikdy, takže ako, Myslím si, že sa to dá tam postriehnúť a, a i samozrejme pravidlá, aké sú dohodnuté. Veď, tak je, to, je to šport, hlavne je to o rešpekte, takže hádam, keď sme dohodnutí, že ideme zápas bez lakťov, tak mu tam nestruhiem lakeť, ako... No mňa, mňa keby tam niekto byl, ja víte, ja aj kružidlo hey. strašne, ako vieš, to čiže... No, to je dve, no. To, to, Toto som vždy hey. obdíval. Dobre, ty si postojar, takzvaný, ruky, nohy, fantasticky fungujú, ale už si je naznačil Čo tá zem, pretože MMA je... Tam sú postojari a takzvaní zemiari a Aké máš skúsenosti s týmto a nebojíš sa, či tvoje, ako si sám povedal, ja som tak nepomočal o tvojom veku, či tvoje 40-ročné telo vydrží? No, e, tak, e, takto. Ja sa cítim e, skvelo. O to aj ja? E, e, takže nemyslím si, že telo by mi malo nejako vypovedať. Tak samozrejme je, je dôležité sa pripraviť na ten zápas, e, bude, je, bude potreba určite sa povenovať aj tej zemi. Skúsenosti, robil som si srandu, že mal som to ako kurz sebeobrany na vojne, keď som bol uh, taký dvoj týždený, takže mám asi takú skúsenosť s tým, dva týždne. Takže, takže žiadnu, dá sa povedať. No ale tak, ako som hovoril, po, povenujem sa tej zemi určite, ale tak ja budem sa preferovať uh, samozrejme ten boj v postoji a ja budem chcieť uh, tým divákom ukázať uh, kvalitný postoj a... jednoznačne jedno budeš cieť, aby si na zem nešiel. No samozrejme, tak na čo tam budem hravať, keď ja tam nemám, nemám tam nejaké skúsenosti a aj tak si stále myslím, že aspoň aj keď to sledujem uh, v podstate uh, v UFC, tak veľa tých zápasov sa odohráva v stoji a vidím, že to je pre divákov atraktívne. Takže ja chcem hlavne spraviť atraktívne veci, ja chcem baviť divákov, uh, takže Myslím si, že im sa bude páčiť radšej, keď budem stojí, ako sa tam budem váľať po zemi. Otázka pre teba, kedy sa plánuje teda tento veľký príchod e, Vlada Moravčika do OKTAGONu v rámci MMA, hej? Tak všetko je to ešte také otvorené, nakoľko v podstate bol dohnutý aj zápas Vlada Malis pod pravidlami MMA s Igorom Danišom. Ale, vtedy to byšiel, ale, rokmi, ale to bolo pred dvomi rokmi, ale... To, boli ešte diváci povolení na štadión. Čiže teraz je problém v tom, že čaká sa, kedy sa trošku otvoria tie štadióny a tie haly a teda bude sa môcť robiť aj event s, divákmi. A, a takže... Super, super, a poznáme už? Nie, super a nepoznáme. Všetko je to v štádiu jednania a ja si myslím, že aj samotná organizácia Octagon vybere adekvátneho supera tak, aby bol ten zápas fakt, že dobre nastavený, atraktívny, aby to divákov bavilo. Ale to bude veľká meno. To bude. Veľké meno, obrovské meno. To je, veľmi sa na to teším osobne. Aj <sík> my. Kto ťa bude trénovať, alebo aká bude príprava na tej zemi? Je možné, že sa tam aj dostaneš, hej? Takže, kto toto bude mať na starosti? No, tak, tak ako vravíš, určite sa tam dostanem. Možno, že aj prechvapím, čo ty vieš. Možno, že budem mať takú ako taká vretenica, vieš. <sík> Mladé háďa sa <sík> <hovorí>. <sík> Ešte tak mám aj doma v Banskej Bystrici mám trénera, ktorý, ktorý sa venuje brazilskému jiu-jitsu, Janka Šuniera, takže určite s ním budem robiť prípravu. Začnem takisto, mám tam trénera zápasenia, skúseného staršieho dobrodku, takže určite aj s ním. No a potom budem chcieť vycestovať, tak najbližšie mám asi Spartakus, chalani od Atilku. Takže naozaj kvalitný, kvalitný camp, tam by som chcel absolvovať. No a určite budem chcieť vycestovať aj mimo teda Slovenska. A vtedy by som rád zavítal do Primagimu k Marekovi Lončákovi, takže tam mám Kozmu a Lea Brichtu tu sú všetko moje váhovky, takže si myslím, že je tu s kým sa pripraviť na ten úvodný fajtík MMA. Hlado, ako ťa poznám, ty určite e, nerozmýšľaš iba o jednom fajte v rámci. MMA. <laughs> No, no, vyzerá to, to som Pozri, klient, som stanko, pozri sa na to čísielko 94, čo ti k tomu ide? No veď práve, sto, 168. <laughs> <he>. no. <laughs> čo hovorí tvoja krásna pani manželka? Srdečne pozdravujeme na tento tvoj návrat. Tak vieš, ešte to nejako tak, akože nerieši, lebo v podstate nemám ešte konkrétny dátum dohodnutý, takže nejako to ešte ako neriešime. Ale tak, o, tak ona ma podporuje, tak ona vie, že ešte chvíľu to bude musieť asi vydržať. A vie, koho si brala, hej? <laughs> no, to vie, to vie, to, vie, to... No, áno. tak sme zvedaví a budeme veľmi držať palce. Ty alebo vy dva aj organizátori uh, Dracula Fight Night. Áno. Podujatie, ktoré už dostávalo taký punc z pravidelnosti, samozrejme COVID to trošku ochromil. Uh, niečo sa mi marí, že v júli Poškulujete, že by to mohlo byť už. Áno, tak ako. V, no. v akom štádiu sú prípravy? Aké mená už tam prípadne máme? Tak uh, sme v takom štádiu prípravy. Je pravda, že my v rámci tohto našho podujatia, tejto našej organizácie Dracula Fight Night, v podstate máme za sebou dva podujatia, nakoľko my sme mladá organizácia, ale v podstate tie dve podujatia sa nám podarilo <coughs> vypredať dvakrát Bansko-Bisrickú športovú halu, urobiť uh, rekord v podstate v návštevnosti a myslím si, že na to, že sme urobili dve podujatia, ako zarezanovali Slovenskom aj Čechami, proste urobili sme kvalitné podujatie a hlavne tam boli parádne fajty. My sme stavili v podstate na to naše také, to prírodzené, to, čo nám je blízke a to naše DNA, ten tie box. A boli tam zápasy v tých malých rukaviciach, niečo podobné, ako má teraz Octagon Underground. A fakt to sa osvedčilo, to bolo, to bolo niečo úžasné. A áno, chystáme teraz jedno podujatie, malo by sa to volať DFN Extreme a malo by to byť 10. júla v Banskej Bystrici a ja môžem prezradiť, že na Bansko-Bystrickom amfiteátri. Je pravda, že nám všetkým, ale to nie len nám, a v podstate všetkým vzťažujú podmienky tieto COVID opatrenia. Proste ťažko dneska niečo plánovať, človek nevie, že čo bude zajtra, alebo čo bude v podstate o hodinu. Takže chceme robiť to a 10.7. Banská Bystrica, amfiteáter. Dobre, pomalinky prechádzame aj na Dracula Gym. <hým> Ste otvárali pred pár rokmi, ale nie je to tak dávno, ako sa mu darí. Samozrejme, COVID je nám jasné, zatvorené všetko, ale aký bol ten rozbeh? Aká perspektíva z toho? Ešte tak v podstate, Jim funguje, sa mi zdá, 5 rokov, nie? 4, 4, 4? roky, čo sme len zavreli. 3,5 roka, ah, no No a ja si myslím, ja to hodnotím z toho hľadiska ako trénerského, uh, darí sa nám, si myslím, že super, lebo vychovali sme už uh, m, nejakých dvoch alebo troch majstrov Slovenska amatérských v thai boxe. Začali sme robiť v podstate už aj MMA, takže máme tam už aj zástupcov MMA, ktorí samozrejme sa zúčastňujú v amatérskej ligy, vyhrávajú nejaké zápasy, niektoré samozrejme aj prehrávame, takže ale to je si myslím, že prirodzený proces toho vývoja, aby, si, aby, ak chceš niečo dokázať. Takže tí chalani a hlavne aj už máme aj babu, aby na sebe napredovali, no a a venujeme sa tam samozrejme aj kickboxu. Takže ja to hodnotím veľmi kladne. Zaujemcov je stále dosť. Naozaj vidíme, že tie bojové športy napredujú na Slovensku a určite aj v Čechách. Tak aj to meno určite niečo robí, aj to osobná účasť. Takže... To dúfam, veď preto, preto sa s tým v podstate 20 rokov tak s prevášení seriem, že aby som to teda ukázal tým mladým chalanom, že naozaj sa dá dosiahnuť touto cestou niečo. Dá sa vidieť svet, dá, dá sa tam samozrejme už teraz pomaly, myslím, že aj zarobiť nejaká korunka. Nie je to samozrejme jednoduché, bez tých sponzorov to ešte stále nejde, ale naozaj vidíme, že Octagon už napríklad poslal Lajoša Kleina do UFC, Macha radova. takže naozaj čo, čo viac môžu tí mladí chcieť, Lebo, že, tak v podstate tam to vidia, že naozaj sa dá, dá týmto športom dostať aj do sveta. Takže ja, ja to hodnotím pozitívne. Ty aj trénuješ teda, talenty, trénuješ aj seba. Dá sa to stíhať? No, to je presne to, čo som ravel na začiatku, že uh, je to náročné, keď ten uh, gym fungoval uh, fakt trénovať uh, klub a trénovať aj seba. A, a, a popri ešte samozrejme mám rodinu a ešte plus iné uh, povinnosti. No a teraz, ako náhle prišiel ten COVID, tak všetko ma uh, v podstate mi ako keby odpadlo a mal som čas na seba. Preto som mal fakt uh, skvelé podmienky a jednak Vladík ma ešte odbremenil od veľa vecí a nastavil mi to tak, že spravil mi camp, kde, som, kde mi pozval 8 profesionálnych zápasníkov, kde som ja sa mohol týždeň sústrediť len na ten daný tréning. Takže preto tá príprava bola naozaj skvelá. A, a, a to mi pomohlo, fakt, aby som sa pripravil zodpovedne na ten zápas. No a ja, ak môžem do toho vstúpiť, tak v podstate ja sa trošku vrátim, áno, k tej príprave na ten igorov zápas a bol to zápas, ktorý verejnosť dlho očakávala. Hej. Plánovalo sa, pošuškávalo sa o tom a my sme... Ale proste... Igor a Vlado Moravčí, to sú prvé dve mená, ktoré tieto sme chceli jednoznačne potvrdiť, že sme tu jednotka v tejto našej váhe. A vznikla taká myšlienka, keďže Vlado mal veľmi dôležitý zápas a zároveň mal veľmi dôležitý zápas aj Minči Páleš, náš taký spriaznený Jim, Diamond Jim a Robo Kajanek. Tak sme si povedali, že týmto chalanom spravíme taký tréningový kemp, takže sme išli na tréningový kemp, kde sme si pozvali, dá sa povedať, že to najlepšie je vo váhe 70 až 80 kg zo Slovenska. Chlapcov sme tam zavreli, proste dali sme im pokyn, že nebudú robiť nič, iba jesť, spať, trénovať. Hej. A výsledok sa dostavil ako fakt, že toto bol veľmi kvalitný kemp a musím poďakovať aj Robovi Kajankovi, lebo on na tom spolupracoval, pomohol mi to zorganizovať a bolo to paráda. Robo, pozdravujeme ťa. Mm -hmm. Robo je takisto veľký fanúšik, organizuje M-Fusion, čo je naozaj fantastické kickboxerské gala predstavenie. Najväčšia na Slovensku. Áno, áno, tak. a úrovňou skutočne patrí medzi no. svetovú špičku, čo sa týka týchto vecí, takže pochvala aj kvázi také malej konkurencii. Ale vy ste, chlapci, spravili ešte jednu fantastickú vec, e, sice športová škola a so zameraním na thajský box a MMA tak to som odpadol, keď sa to spustilo. A povedz si ho, obidva, ak to Áno, no tak v podstate tá škola funguje, teraz sme v štvrtom školskom ročníku a snažíme sa to popularizovať. Málo ľudí o tom vie, ale v podstate je to niečo, ako máš klasické futbalové triedy, športové, hokejové, no. basketbalové. Tak nám sa podarilo na bansko strednej športovej škole, bývalom športovom gymnáziu, ktoré sa pretransformovalo na strednú športovú školu, podariť otvoriť takúto športovú triedu, v podstate zameranie úpolových športov, hlavne primárne tajský box a MMA. Čiže je to štátna športová, je to štátna škola, študenti sa môžu ku nám hlásiť, je to klasický štandardný v podstate vyučovací proces, hej, len je tam potom tá špecializácia týchto športov, to znamená, že trénujú študenti dvojfázovo, dobednejšie do a pobednejšie po tréningy absolvujú pod vladovým vedením a v podstate chodia aj ráno tréningy, na, na tréningy a majú to ako súčasť vyučovania. To znamená, oni prídu ráno ku nám do gymu, z vladom zbalia si veci a idú do školy matika a ostatné ďalšie to, takéto predmety. A Majú tam... Prímačky boli z čoho? Matika Slovenčina, alebo kto má tvrdší úder? No, tak majú, majú aj špe, špecifickú časť, to je v podstate, to robia, u mňa, hej, no, to, robia. To, to, robia, to robia u mňa v džime, tam v podstate ja s nimi robím tak, taký úplný základ, uh, ukazujú mi teda techniku, ako vedia tieňovať, ako vedia boxovať, troška im dám kondíciu, mi ukážu nejaké zhyby na hrazde, brúšáky, kliky, taký úplný základ že či teda naozaj e, športujú, alebo či to nie sú nejaké lekváre. No a potom e, majú psychotesty normálne na škole, sa mi zdá, a že tam píšu, neviem, či nie ešte asi diktát. Ja, klasické prijačky, no a plus teda... V nás. No, som ti skočil do reči, skús pokračovať ešte ďalej. No jasné, klasické prijačky a v podstate tá škola má dva študijné programy. Jeden je športové gymnázium, čiže klasické gymnáziálne štúdium. A druhé je v športový manažment, dneska veľmi populárny odbor, lebo tých... A žiadúci. A žiadúci, lebo tých športových manažérov ako študovaných je, ako si myslím, že akutný nedostatok, aj to je niečo ako môj prípad že ja síce som nejakým športovým, ako, nie, ako by som to povedal. Ja som to neštudoval, proste baví ruky ma to praxe. Hej, ruky praxe, ale učil som sa sám na vlastných chybách. A tu majú v podstate k dispozícii školu, kde oni dostanú všetko. Hej. A teraz ja vravím, že okrem toho v podstate tréningového procesu s tým Vladomoravčíkom, oni v rámci praxe sa podielajú na našej organizácii na DFN, to znamená vidia, ako sa organizuje podujatie, hej, ako je to z toho backstage, čo všetko to obnáša ako, ako v podstate ako funguje chod toho klubu, lebo to nie je len prísť na ten tréning a teraz dobre otrénuješ si, hej, predná, zadná, proste za hodinu ideš domov, hej, ale proste vidia, čo to všetko obnáša, a tie nominácie na ligy, v podstate celý ten chod klubu a tí športovci sa tam naučia Okrem toho, teda, že v, je tam veľký potenciál pripraviť sa na tie vysoké svetové mety, hej, tak vidia ten, ten šport aj z toho, z toho zákulisia. Že čo všetko obnáša chod klubu, chod organizácie, v podstate vláda, keď vidia, hej, čo všetko to obnáša. To znamená, že buď človek odtiaľ vyjde ako študovaný fajter, keď to tak poviem, hmm. alebo proste mladý človek, ktorý naozaj v rámci eventového biznisu tak. bude môcť sa presadiť aj v reálnom civilnom živote od public relation až pod Samozrejme. všetky tieto veci, takže Prakticky aj. odborník. A čo je ešte ďalšia výhoda na, na je, predaj a organizáciu? Čo je ešte ďalšia výhoda je v podstate, že absolventi tejto školy, keď úspešne ukončia štúdium maturitov, tak získavajú ešte aj trénerskú licenciu v tom danom športe. To znamená, ja 4 roky makám na sebe, lebo chcem v živote niečo dosiahnuť, mám plnohodnotné štúdium, hej, trénujem s Ladom a v podstate tak, že akože čo viacej môžem chcieť. Nič. A okrem toho po tých 4 rokoch, hej, že za tie 4 roky asi niekde skočíš nejakú výkonnosť, keďže trénuješ ráno po obede, dvojfázovo škola má zadarmo plaváreň, masáže, Fantázie. je k tomu internát, hej, a ty dostaneš okrem toho ešte aj trénerskú licenciu druhého alebo tretieho kvalifikačného stupňa, čo viac chceš. Fantázia, a máš parádnu fantázia. predprípravu, môžeš ísť na katedru telesnej výchovy a športu do Banského. o tom, že špeciálne práve tajský box rozvíja mladého človeka aj v tom, že hlava. Rešpekt superový, že je tam naozaj úcta. Idem do ringu, dobre, idem samozrejme vyhrať, ale potom uznám kvality svojho supera, či vyhrám alebo prehrám. Toto sa mi na tej filozofii, mu aj taj veľmi páči. Tak hovoríš, že to v podstate je to všetko spôsobené, teda, že to, bolo, že to je šport z toho tajska, to vieme, že tajsko je hlavne také duchovne založené, ale myslím si, že celkovo tie bojové športy, či už je to MMA, či je to kickbox, klasický box, všade v každom tom gyme máš rešpekt, pokoru, že... Pokora je krásne slovo. Že to tie bojové športy fakt to vyžadujú a naozaj tam je to alfa a omega. Ja som nenašiel taký klub, a to už som naozaj pobehal po svete a aj tu v rámci Československa, kde by to bolo opačne, že prídeš a budú ti tam skákať po hlave a budú sa povyšovať na teba a niečo podobné, takže fakt tá pokora a rešpekt je úplný základ. Dobre, ako toto všetko ide dokopy s tým, keď v rámci oktagonu MMA tam to trošku podpichovanie a vyhrážanie sa, hej, ten je to dokonca niekedy až Vulgarizmy idú na adresu supera. Niekedy to presahuje hranice, to si myslím aj ja, ako je ten treštolk, je potrebný, však treba prilákať tých divákov k tomu, ano. ale všetko by sa malo podľa mňa som teda robiť s mierou. Aj, a dneska ten treštolk sa dostáva dobre, že nie už aj na amatérskú úroveň, ako, sorry, toto už je za mňa veľa. K tej profi to určite patrí aj, a ja malo by to mať svoje tie limity, to je taký môj názor. Aj, malo by to byť také ten zdravý ten treštolk a si myslím, že tu je názorný príklad toho rešpektu, tej pokory aj, a spojitosti s tými fantastickými úspechmi. Proste, len na druhej strane z toho marketingového hľadiska to má obrovský význam. To hecuje atmosfé, atmosféru, špičku je to, lebo e, my dvaja pôjdeme fajtovať, poviem, strašne sa mi páči jeho pravý zadný direkt. A on povie, ú, tie jeho round -kiki. toto diváku asi nebude baviť, takže podľa mňa to pridávanie trošku aj, aj. do ohňa aj patrí k tomu. Určite, určite, tak uh, myslím si, že všetci, čo sme v tomto obore, už dlhšie vieme čo ten trash talk spôsobí a je to presne to, že to priťahne tých fanúšikov. Takže je potrebný, ale ako povedal Pipo, ten rešpekt by tam v podstate mal byť a hlavne po tom zápase, lebo veľakrát sa stalo, a hlavne teda v tom MMA, keď sme videli aj keď išiel Conor McGregor s tým chabib, s Chabibom, tak keď tam preskočil to pletivo a už tam napadol tých e, trénerov, tak to si myslím, že už bolo troška cez čiaru, takže myslím si, že toto by sa mohlo troška e, ako nie, že odstrániť, ale určite by, malo by toho menej, lebo hlavne to vidia tí mladí bojovníci a tak ako povedal Pipo, že už to začína byť naozaj dobrženie na amatérskej líge a ja to už si myslím, že to už naozaj je cez čiaru, aby na amatérskej líge niekto niekomu tam vykrikoval a, a nejako osočoval a podobne. Áno, Takže... je veľmi smutné, keď ústa sú rýchlejšie ako pravačka no. alebo hlavačka. <laughs> to, je, to je úplná katastrofa. No. Páni, pf, polodinka uplynula len tak no. mám čarovného prúteka, ani Harry Potter nemusím byť. Želám vám pevné zdravie v rámci celej pandémie, vám aj vašim blízkym. Tá škola ma úplne nadchla, nech to pokračuje. Gymu samozrejme držím palce. No a tebe veľa manažerských úspechov a teba, tebe ešte veľa víťazných fajtov. Ďakujem ti. Ďakujeme. Pani, veľmi pekne ďakujem za to, že ste prijali pozvanie do štúdia. E, Manažér, koordinátor Vladimír Piperek a Vladimír Drakula Moravčík boli našimi dnešnými hostiami. Ešte raz pekný deň a my ďakujeme aj partnerom Orange Sport, ktorý ako jediný na Slovensku dáva futbalovú Champions League a takisto môžete aj tento podcast spoločnosť na telku sledovať na YouTube kanály, stačí si kliknúť a vždy budete mať k dispozícii takéto zaujímavé rozhovory a ďakujeme aj stávkovej kancelárii Fortuna, ktorá má aplikáciu s tými špičkovými štatistikami, ktorú môžete mať aj vy. Pekný deň, žila stávame.